Každý profesionálny surfer vie, že na tú správnu vlnu sa niekedy čaká. Keď však vlna príde, tak si ju surfer užije a vie, že tá vlna je dočasná. No a keď tá vlna skončí, tak nesmúti za tou vlnou, ktorá už bola, ale naopak pripravuje sa na ďalšiu vlnu. No a táto metafora nás pozýva k tomu, aby sme si aj my ako ľudia užívali to, keď sme na vlne. Keď sa nám darí, keď sme šťastní, no na strane druhej, ak náhodou máme menej práce a nedarí sa nám úplne až tak podľa očakávaní, aby sme nesmútili za tým obdobím, keď sa nám darilo, ale naopak, aby sme si užívali to aktuálne obdobie, lebo tá správna vlna možno opäť príde. Po svojej súkromnej praxi sa často stretávam s klientmi, ktorí makajú, majú veľa práce a hovoria, joj, tak by som si chcel oddychnúť. Ale zároveň sa stretávam aj s klientmi, ktorí mali veľa práce, teraz toľko práce nemajú a hovoria si, už by som chcel opäť makať. Počujete to? Keď robím veľa, chcem oddychovať a keď oddychujem, chcem opäť robiť. Naučme sa užívať si život taký, aký je. Keď je veľa práce, zamakajme a keď je menej práce, tak oddychujme. Prečo chceme stále to, čo aktuálne nemáme? Potom sa neustále totižto ženieme za predstavami šťastia a od toho šťastia, ktoré prežívame tu a teraz, mnohokrát odchádzame. Totižto šťastie nenájdeme tam niekde pred nami. To šťastie vieme nájsť, keď spomalíme a sprítomníme sa do tu a teraz. Pomôžte si aj vy myšlienkou od Viktora Frankla, ktorý povedal, zmyslom života nie je hľadať zmysel života, ale zmyslom života je dať životu zmysel. Naučte sa prisudzovať zmysel tomu, kde ste, s kým ste a ako sa máte a zrazu zistíte, že benefitovať z toho môžete už aj tu a teraz.